Vítam všetkých pri ďalšom pokračovaní videoblogu Be Visible digitálnej marketingovej agentúry Visibility. Moje meno je Juraj Sasko a dnes si povieme niečo o tom, čo vlastne v dnešnej dobe znamená SEO. Tých článkov a tém o problematike SEO je na internete pomerne veľa, ale povedal som si, že spravíme aj jeden videoblog, kde si to trošku zhrnieme. Takže, čo je v dnešnej dobe SEO? Tá prvá vec, ktorá, keď sa bavíme o SEO, tak je to jednoznačne obsah. To znamená nejaké obsahové stratégie, tvorba obsahu, čiže je to nejaký statický obsah, produktový obsah na tom webe, ale aj nejaká dlhodobá koncepčná tvorba obsahu. Sú to témy, ktoré sa vytvárajú, to znamená, nie sú to kľúčové slova, na ktoré cielime, ale skôr k témy, ku ktorým sa snažíme naväzovať a prepájať ten obsah vzájomne na stránke. Druhá vec, ktorá súvisí so SEO v dnešnej dobe, je technická stránka veci. To znamená to, ako je spravený web, ako sú na ňom nasadené skripty, ako sa rýchlo načíta web, ako je responzívny. To znamená, celá tá technická stránka veci okolo stránky, webhostingu a rýchlosti načítavania, to je extrémne dôležitá záležitosť. Tretia z vecí, ktorá súvisí so SEO, je prepojenie. Prepojenie na sociálne siete, prepojenie na hodnotenia, na rôzne recenzie, to znamená prepojenie tých užívateľov s tou stránkou. Ak sa tí ľudia o stránke bavia niekde inde, možno na Facebooku alebo na nejakých stránkach, kde môžete uverejňovať recenzie a hodnotenia, tak je veľmi dôležité, aby ste vedeli prepojiť tie veci, ktoré máte mimo webu, práve s tými vecami, ktoré sú na webe. Štvrtá vec je lokálne SEO. To znamená, že veci súvisiace s tým, keď máte nejakú adresu, máte nejaké pobočky, s tým súvisí správne uvedenie adresy, možno nejaké street view, možno nejaké obrázky, recenzie na Google+. Máme aj mnoho iných portálov, kde sa dokážu, napríklad Google Mapy a im podobné služby ako Yelp, kde dokážete jednoducho zalistovať vašu stránku podľa adresy a ľudia sa k tomu dokážu vyjadrovať. Takže toto je veľmi dôležitá vec, pretože znovu SEO súvisí aj s tým, čo ľudia vyhľadávajú na mobiloch, čo ľudia vyhľadávajú v súvislosti s nejakou adresou alebo ich polohou. A jednoducho toto je dôležitá súčasť dnešnej SEO stratégie. No a posledná vec je grafická stránka veci. To znamená nielen to, ako je web graficky pripravený, ale súvisí to už aj so spomínanou responzivitou a práve s tou technickou otázkou. A súvisí to aj s tým, ako máte spravené banery, ako máte optimalizované obrázky, ktoré, s čím zase súvisí tá rýchlosť načítavania webu, ako máte spravenú reklamu na samotnej stránke, pretože Google samozrejme berie do úvahy aj to, koľko je plochy na reklamu a koľko plochy zaberá nejaký samotný obsah. Takže toto všetko súvisí s nejakou grafickou a estetickou stránkou veci, ktorá tiež nie je úplne zanedbateľná a z pohľadu SEO môže mať svoj význam. Takže toto sú niektoré body, ktoré ja pokladám ako dôležité pre dnešnú dobu a preto, keď robíte optimalizáciu pre vyhľadávače, keď sa snažíte dostať svoju stránku do popredia, tak si myslím, že ak sa budete zamerať na všetky z týchto bodov, tak tá stratégia bude úspešná. My sa vidíme niekedy na budúce. Majte sa pekne.